Dnes tu máme opäť ďalšie videjko, dnes taký trošku efektovejší špeciál. Odpalíme si tu takto k fontánu Franka. A nejaké rímske sviece maličké, úplne že maličké. Dva výmetníky Thunder Flower, Compact Scream, dve Tomahawk rakety, Skula, bombu, dolár, peše za 14 tuším. A tu na nejaké krešky, mini blacky a ešte takto explosiu bol. Dnes som tu opäť s Paťom. Čaute ľudia. S Paťom sa mi dobre natáčalo, tak som ho dnes opäť zavolal. No a dnes si teda toto odpalíme. A link na Pyrobox máš ako prvý odkaz dole v popise videa. Už tu Paťo hádže niečo. Pokiaľ požmo zľavy kód ALIPYRO23, tak máš 5% zľavu. Aj menší darček. No a my to nebudeme zdržovať. Môžeme ísť na odpalík. Prvé tu máme explosive ball. Máme si jeden sen do snehu. Tak to nám tu sneží. To bude niečo... Kokos. Nebolo zle. Nebolo to zle na to, jak to, to aké malé. Vyzerá, jak to vypadá. Väčšia crazy ball. Taký väčší crazy ball. OK, takže ako ďalšie tu nám máme... Scream mini rocket. Pískajúce raketky za zmenej. V kompakte. To bolo všetko, 25 ranový Compact Scream. Trošku sa nám viacej rozsnežil, rozpušal a ďalej tu nak máme rimanky. Také lacné euro. Kurva fix. Eurové rimanky. Oc, dokonca aj praskate. Všetko. Môžeš dať pod sneh, zahasiť pre istotu. OK, takže ako ďalšiu tu máme Tomahawk raketu fialovú. Dali sme to takto nádherne, také podstohy od kompaktu. Teraz máme tu. Ďalšiu tu máme Tomahawk raketu žltú. Ktorá strčí tam ide. Čiča. Nič, Tomahawk rakety to sú také slabé. Tak ako ďalšie, tu máme Thunder Flower výmetnicu. Môžeš odpalovať, tieto výmetnice sa dosť osvedčili. Sú to za dobrú cenu, dobré výmetnice. Nádherný výbuch, efekt. Ešte tu máme druhú, ktorá je menej naklonená. Nádherný efekt. Vidíte, ak na tu sneží, takže za toto si určite zaslúžime odber a like. Za tento sneh, len čo to tu natáčame. Ďalej, tu nám máme fontánu Frank. Poďme na to, idú nám ľudia, takže rýchle musíme. Fontána Frank. Ale už prestalo. Chyta druhý dých. Chyta. Ešte tam k tomu nejdeme radšej.
jak sa patrí, dymovnica TDI, jak sa hovorí. Táto fontána 7 eur stála, za mňa úplne, že dobrá fontána, cena pomeru a kvality, nájdete to na Pyroboxe. Fontána, kompakt, je všetko v jednom. Takže pokiaľ chceš nejaký lacný kompakt, fontánu, rozhodne to nájdeš na www.pyrobox.sk, link ako prvý odkaz v popisu videa, môžeme ísť na ďalšiu vec, čo tu máme už iba petardy. OK, takže sme sa presunili k petardám, tu máme petardu Crash. Prvá petarda Crash. Také nič, také lahodné, slabúčko. Ďalšia petarda. To isté. Tiež Crash. Ej, buchla, môžeme ísť na Dumbum? Dumbum. Ne, toto. Tuto odpal. Máme krátky knot, ľudia. Treba dávať bacha pri odpalovaní petard. Keď to má malý knot, hneď to odhoďte preč. Má lepšie zo zeme. Presne tak. Pešia 14. Uuu, to čo bolo? Čelička. Ešte jednu. To má ešte nápičovacký. Môžeme ísť na ďalšiu pešia 14. Koľko na nás je to otočené. Tak tá bola o niečo silnejšia, ľudia. Preč ideme na dolár. Aspoň si myslím, že to je dolár. Áno, je to dolár a to ste mi väčšina ľudí písali, že mám to otestovať, lenže... Je to, podľa mňa, má to plastové uspavky, možno ju obnovili, lebo ja keď som mal predtým dolárovky, nejaké auto práve tu bolo, odonkli, nevadí. OK. Táto petarda za mňa bola dosť slabá na tú dobu, ale uvidíme, čo to je teraz. Zhasla? Zhasila. Poď na bombu. Ne, zhasaj na to, na bombu. Nevadí, poď na bombu. Ďalšia petarda, bomba. To neviem, či je nová alebo stará. Nová? Tuším, že nová alebo stará, neviem. Neviem. Zistia podľa knotu. Vyzerá to také šeliaké. Keď mi povieš, zas hasla. Aha, dobre, hori. Je to nová. A posledná petarda, čo tu máme, je Skull. Za mňa túto petardu som chcel otestovať, ale nemal som kedy sa k tomu dostal, lebo bola všade vypredaná, tak som veľce zvedavý, čo to je za petardu. So svetelnými efektmi. Hori. Takže niečo slabé, takže ak sa ti video ľúbilo, budem rád, ak zanecháš like, odber. Páčo, tam ide niečo pozerať. Takže zanechaj like, odber, tým ma najviac podporíš. Pre ďalší takýto odpal. A ja sa s vami lúčim. A čus. Taktiež aj Paťo sa s vami lúči.